byť taký, aký sme, v pokore uznať všetky svoje hriechy. Takže nech aj táto svätá omša je o tom prijatí seba a uvedomení si, že potrebujem Ježiša. Že Ježiš je ten, ktorý chce zmeniť môj život. Že on tu je pre mňa a on je stále so mnou. A budú dvaja v jednom tele. A tak už nie sú dvaja, ale jedno telo. Čo teda Boh spojil, nech človek nerozlučuje. Doma sa odhodne, dobrej rukou. Jedli ste, a čo dobre? Prezeň? Nie, ale kručšie. Ešte lepšie. Dobre? Učili. Boli v škole. Hral som sa v izbe. Sa hrám, či sa učím, do všetkej činnosti musím pozývať Pána Ježiša. Mal by som pozývať, lebo on potom, viete, klope, čaká, že my si ho všimneme, lebo viete, on nechce, aby sme si iba všimli pri svätej omši, nie? Že keď sme tu, to by bolo veľmi málo. Počas celého dňa do každej činnosti, ktorú robíme, musíme pozvať Pána Ježiša. A vy prvopríjmajúce deti zvlášť, pretože už je Ježiš živý v tvojom srdiečku, tak potrebuješ, aby si ho do každej činnosti opríjmal a aby si uvedomoval, že on chce byť s každou činnosťou pri tebe. Lepšie to je, keď Pána Ježiša pozvem do nejakej činnosti, či lepšie, keď som sám? Čo si myslíte? Pozvem Pána Ježiša do nejakej činnosti. Pán Ježiš je pri tebe, či ideš na skúšku, či sa dojdeš nejakú správu, či čakáš na operáciu a neviem, čo to bude svojím najbližším. Pán Ježiš ťa utešuje. Keď si zúfalý videl si, že sláva ti ťa skočiť, Pán Ježiš tu nezachytil. Stále v každej činnosti denodenný, nie len poslední, a i bratia sestry, stále ako to stojíme, ako chceme do tejto každodennej činnosti, do každej chvíli pozvať, tak on vždy príjme a prichádza a veľmi sa teší na môže pomôcť. Takže prajem vám, že vnímaj sebe, aby sme nikdy nerobili sami veci bez Ježiša. Aby všetko to, čo robíme dennodenne, sme robili s Pánom Ježišom. Keď to budeme robiť, bude to požehnané, bude sa mať dobré, všetko zvládne, všetko dokáže urobiť. On je živý. On nie je iba prítomný vtedy, keď budeme Eucharistii, vtedy, keď som tu na svete už keď sa modlím. Stále je s nami náš Kráľ, či sa mu obrátime. Amen. Aby sme boli uchránení pred výzvou a pred každým nepokojem. Im očakávame vážnu nádej a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Hľada nám Boží, ktorý sníma hriech a